Písal sa rok 2007 a štyria mladí ľudia zakladajú spoločnosť Pixel Federation, dnes jedno z najúspešnejších štúdií pre tvorbu počítačových hier. Počítačové hry boli pre, myslím si, všetkých z nás tá láska, alebo jak to povedať, na passion sa to hovorí, čo chceme robiť. A každý z nás sa nám chcel nejakým spôsobom dostať a sme sa stretli vlastne v jednej firme, ktorá robila počítačové hry v Bratislave zo pár rokov a v podstate z tejto firmy vznikol ten founding team Pixel Federation. Chceli sme mať Pixel v mene a napísali sme si 30 názvov, bolo to myslím, že v Anglicku, a mali sme 30 názvov a Pixel Federation bola prvá voľná doména .com. Podobne zaujímavo vzniklo aj určite neprehliadnutelné logo. Tá vyžla tak s krídlami. Chceli sme na začiatku urobiť niečo, čo sa trošku vymyká z takých nejakých štandardov v tom 2007, keď sme zakladali tú firmu, kedy sa robili veľmi jednoduché veci a my sme chceli mať až také niečo airboidné a niečo zároveň rozpoznateľné. A je to môj pes, ktorý sa volá Max, ešte žije a strašne sa nám páčil povahovo. A možno aj tá vyžla priniesla rozpoznateľnosť značky, za ktorou je už dnes úspech. I keď firma nemala na začiatku ustlané na ružiach. Sme zase opäť dostali do ťažkej situácie, keď sme nemali dostatok zdrojov na to, aby sme mohli fungovať ďalej. A vtedy vlastne prišiel ten nápad, že poďme spraviť Train Station, čo je vlastne dneska naša najúspešnejšia hra, ktorú hralo vyše 20-25 miliónov hráčov po celom svete. Tejto hre patrí vo firme aj poriadny priestor, vrátane silného ľudského kapitálu. U nás vo firme, tým, že sme ITčková firma, by ľudia čakali, že sedia iba chlapi a autisti, ale máme aj kopec dievčat, čo je také trošku netradičné. Toto konkrétne je community management oddelenie. Hra vzniká tak, že niekto dostane nejaký prvý, úplne prvý nápad, ten potom prejde nejakým širším brainstormom. Samozrejme, zamýšľame sa aj nad tým, že či hra má nejaké miesto na trhu. U nás vlastne releaseom hry začína celá sranda, lebo keď hra ide von, tak ľudia si už môžu zahrať, ale vlastne môžu si zahrať zadarmo. To znamená, že ešte nám nič nezaplatili, čiže skúmame to, ako reagujú a každý týždeň sa snažíme pridávať do hry nejaký nový obsah, ktorý je tiež zadarmo, alebo si môžu časť z neho ľudia kúpiť. A keď kupujú, firma žije. No a jej majitelia môžu začať myslieť na svoj voľný čas. Kedy si som športoval, takže ako ten luxus som už dávno nemal, takže skôr sa snažím ako relaxovať s rodinou a dal som si takú zásadu, že cez víkend nepracujem. Pri športe sa prejavuje jedna z mojich vlastností, to znamená, že za akúkoľvek cenu proste vyhrať a byť prvý, čo môžu potvrdiť aj moji kolegovia, keď proste ideme hrať futbal, basketbal, ja proste sa zmením na človeka, ktorý sa do toho totálne zažerie, úplne vypnem, takže je to pre mňa totálny relax. A je jedno, že či hráme len tak, proste ja chcem vyhrať. Bavím sa sledovať šport a už viac menej asi len pasívne, občas si aj zahrám a s kamarátmi nejaký futbal, ale už je to tiež skôr tak, že raz za 2-3 týždne. Ani pri športe sa teda majitelia Pixel Federation hier nevzdávajú. No a tie nakoniec sprevádzajú aj ich hlavné firemné heslo. From players to players, je to, že od hráčov k hráčom. To znamená, že snažíme sa stále na tie naše produkty pozerať očami toho zákazníka a toho hráča a hľadáme takú ten balans medzi tým, aby tá hra bola zaujímavá, ale zároveň aj ekonomicky fungovala. A to je podľa mňa esenciálne dôležité na to, aby v dlhodobom hľadisku tá firma rástla.